Mnohí remeselníci začali na počesť nového britského panovníka vyrábať hrnčeky z jeho podobizňou či špeciálne pochúťky. Nemenovaný mesiar z Nového Zélandu však zašiel ešte ďalej. Zameral sa na kráľové opuchnuté prsty, ktoré sám Karol III. V minulosti označil ako klobásy. Mesiar ho vzal za slovo a jednu zo svojich druhov chutných klobás pomenoval King Charles Sausage Fingers, čo v preklade znamená klobásové prsty kráľa Karola. V rámci propagácie svojho výrobku zverejnil na sociálnej sieti upravenú fotku nového britského panovníka. Tak nech sa páči, ja vám ju aj ukážem, aj tuto divákom. Televízii vedeli, o čo ide aj vám. Ak dovidíte, čo má na miesto rúk, tam tie sosič. No, hrozné volačo. Toto je zjavne fotomontáž, ale ja som videl reálnu fotku Karola Krála. Už potom, keď sa stal král, chápem, stresujúca udalosť, pohreb, nové povinnosti, tak na ňo tak zapôsobili, že pri jednej príležitosti sa nechalo odfotografovať asi takto. Počkej. Áno. Takto stál. Takto stál. Čo samozrejme hneď vtipkári využili, lebo hore dali na tú fotku nápis prvý deň bez mami. A do úst mu vložili vetu. Nie som si zapínal. Keby dali bližšie záber na tej fotke, tak by ste si všimli, na brade má horčicu. Myslím, že na tom niečo je. Ale začínam teraz, už rozumiem, ako vznikli tie klobásy Karola IV. A mňa by teraz zaujímalo, ako vznikli Mozartove gule. Ty máš taký hlbavý dnes. Je to pravda, že pri vymýšľaní niektorých jedál alebo teda ingrediencií nemajú ľudia vždycky šťastie. Ja som to už tu raz spomínala, že niektoré názvy nevzbudzujú vôbec chuť do jedla. A to sú také, čo ja viem, že makový hrebeň, vlasové rezance, slivkové gule, čokoládové rakvičky. Ešte moje kamarátky majú radi víno, ktoré sa volá bičia krv, ale však to je zase dobre. Ale upírku. S tým kráľom je to predsa len niečo iné, keď má také prsty, do toho by sa človek rád zahryzol. To je to strašne dobre. No, pri pohľade na tie prsty si aj človek pomyslí, že môže to byť aj trošku zložité pre ňoho. Ťažko sa s takými prstami rýpe v nose. Čakala som, kde to skončí, ale nos je ešte dobré. No. Na začiatok. Ja si myslím, že aj na tomto príklade je jasné, že má istá potravinárska komisia, ktorá by mala schvaľovať tie názvy týchto rôznych jedál a nových výrobkov, lebo keď to nedomyslíte, potom to takto vie dopadnúť. Aj u nás. Ja minule som išiel v supermarkete a chcel som si kúpiť vajíčka a tak som námatkovo zobral. Pozrel som sa a tam naozaj bol nápis, na ktorý neviem, či sa vôbec niekto zamyslel, keď to vymýšľali. Bolo to myslené dobre, ale bolo to napísané, že babičkine vajcia. A ja som sa na to pozrel a prešla ma chuť na omeletu, akože v tej chvíli som to... Pokazili ste mi celú nedelu, som si vravil. A podľa mňa tieto názvy naozaj sú také, že keď už sú teda tie klobáskové prsty princa Charlesa, že predstavte si, že by sme u nás mohli takto pomenúvať. Že napríklad by boli, že mesové guličky Borisa Kolára. Alebo zbojnícka kapsa Roberta Fica. Ruská zmrzlina Ľuboša Blahu. A takéto akože... By sa zvýšil okamžite predaj, to by všetci... Ale už niečo začal, lebo ja som narazil, že Jánošíkov ražeň. No, to je skutočne ako zbojníckej... Ale už som videl, že dokonca sa predávajú v zahradníctve, ide o palmy Igora Matoviča. A to je normálne teraz akože...
veľký hit. Takže ja si myslím, že je treba tomu dať priestor. Ono s tými názvami jedal a tak. Je to také dvojsečné, lebo viem, že bol som v jednej reštaurácii, kde som si objednal jedlo, ktoré nazvali Zomrieť mladý. Fakt? Áno, názov bolo Zomrieť mladý, tak som si u tej čašničky objednal, že raz zomrieť mladý, a ona mi povedala, tak to už sa vám nepodarí.